napriek rozdielom a prekážkam. Pravá láska dokáže prekonať všetky nástrahy. Chýbala si mi. Môžeš ma chytiť za ruku. Nebudem sa vedieť od teba otrhnúť. Ľúbim ťa. Vieš, čo je naším problémom? Nevieme sa spolu rozprávať. Vymkol sa mi to za rúk. Odpusť mi. Rozožiera mi to vnútro. Je to ťažké, ale teraz musíme byť silní. Sledujte vaše obľúbené romantické príbehy plné vášne a zrady. Sila a perla Orientu od 4. novembra od pondelka do štvrtka večer v televízii Doma.